budeme dobrou cirkevnou školou, ak na pôde tejto cirkevnej školy si uvedomíme, že každé jedno dieťa, každý jeden môj kolega má skutočne u Boha a v Božích očiach, teda ak som veriaci, aj v mojich očiach musí mať skutočne veľkú hodnotu. Nemôžem sa ako pedagóg vtedy uspokojiť, že mám určitú skupinu, ktorou som sa pobavil a tie deti fungujú a tam sú možno deti, ktoré sú z rôznych rodín, možno všeličím pošramotená, tie ma nezaujímajú a poviem si, tých už neprevychová nikto. Na tejto škole musí byť zápas o každého jedného. A nebudem dobrým spolužiakom ani kamarátom, ak vidím v kute, že plače môj spolužiak alebo spolužiačka a mne stačí iba určitá partia tých, ktorí mi tlieskajú. Nie som dobre Božie deti. Ak vytvoríme v škole určitý kolektív ľudí, kde nám bude záležať jeden na druhom, tak táto škola bude miestom záchrany, miestom požehnania a miestom, kde sa necháme všetci viesť tým dobrým pastierom. Toto podobenstvo nás učí, že škola je miestom nielen, kde si máme vážiť jeden druhého, lebo máme v Božích očiach nesmiernu hodnotu, ale že musí byť miestom objatia, miestom lásky. Tu je napísané, že keď ten pastier našiel tú stratenú ovcu, s radosťou ju vzal na ramena. On ju objal. Viete, keď vás nahnevá vlastné detstvo, tak nemáte chuti ho objímať, ale mu skôr mu preležiť nazad. To je úplne normálne. A povedzme si rovno aj učiteľia, to isté nás popadne, ak ho vtedy niekto vyrušuje. Alebo ak sme kamaráti, ak niekto nám robí zle, tak automaticky by sme ho radšej vytrieskali pozad. Hneď je nejaká šarvátka, ktorý je. Ale tam, kde si ako Božie deti uvedomujeme, že aj my nie sme 100%. A že Boží očiach má hodnotu aj to najposlednejšie v úvodzovkách dieťa, alebo najposlednejšie kolega, alebo koho možno každý pohovárať. A ja pochopím, vedia som to možno pred dňom, pred týždňom robil to isté, alebo iným spôsobom podal niečo podobné, teda nie som tiež anjel. Dokážem sa otvárať pre toho druhého. A ak má dochádzať ku záchrane, ku jedinca, tak musíme byť ochotní objať, prijať, prijímať sa navzájom v láske. Napriek všetkým nedostatkom, ktoré určite v nás, v každom jednom sú, či sme kňazi, či sme pedagógovia, alebo či sme žiaci. Zobrať svojho priateľa, ktorý je smutný, lebo má problémy, spolužiaka, spolužiačku, náramná, úvodzovka, obraz, objať, vnímať, že kto si veľa mňa trpí. To je prejavom určitého duchovného, určitej duchovnej zrelosti a na cirkevnej škole by sme sa jej mali učiť. Tu sa hovorí, že to miesto záchrany, škola, má byť to, ktorá vidí hodnotu človeku, dokáže mu prejaviť lásku, ale v závere sa hovorí, že keď ten pastier má širkú večku, tak on prišiel za svojimi priateľmi a hovorí, radujte sa so mnou, lebo som si našiel stratený otec. On sa išiel so svojou radosťou podeliť s ostatnými a očakával, že tú radosť spolu s ním budú zdieľať aj ostatní. Zdieľanie je tiež predpokladom správnych vzťahov spoločenské veriace. Aj na škole.
dokážeme sa cítiť jeden do druhého, dokážeme sa radovať z toho, že sa niekomu darí. Keď niekto dostane jedničku, možno nepoviem, tak to je pifľoška, alebo takú pifľošku. Zbytočne tu príliš vytrča. Dokážeme sa s tým radovať. Alebo ak nejaký spolužiak vyhrá niečo na súťaži, dokáže to byť radosťou pre nás v triede. Alebo sme všetci iba tak individualisti. Dokážeme sa v kolektíve pedagógov radovať s úspechom tej, ktorej učiteľky v triede. Ak chceme porast, nechajme sa viesť dobrým pastierom, Kristom, aby sme dospeli skutočne dobrým vzťahom, aby sme sa dokázali zdieľať. A v závere toho všetkého rezonuje radosť. Ak to takto pôjde, tak to je dôvod k radosti. Radosti z toho, že bol zachránený človek, že sa mu pomohol, že v Božích očiach a možno aj v očiach ľudí stratený človek našiel nový zmysel, nový entuziasmus do práce. Zrazu sa stal z neho ten, ktorý patrí do tohto stále, do tohto spoločenstva a chce v tomto spoločenstve zaujať svoje miesto. Radovať sa z úspechu, z obrátenia, z návratenia iných je veľmi dôležité. Chcem počiarknúť dnešný deň, že aj dnešný deň je pre nás prejavom radosť. A nie len preto, že sme sa stretli a kamarátky naspäť videli, ale dnešný deň chceme otvoriť aj nové priestory školy. Priestory, ktoré závisí aj existencia tejto školy. Nemali sme ich dostatok. A nie je samozrejmosťou ich odvod. Je s tým ohromný zápas, finančný, ale určite aj do tohto zápasu vložená obetavosť mnohí. A môžem si povedať, a to sa nás netýka, to je problém, keď si zjaďovať teda koho. Ale tí, ktorí milujú svoju školu, pre ktorých je škola skutočne miestom záchrany, tí sa budú aj v dnešný deň radovať z tohto diela, že sa tu nám otvára pre nich nový priestor a pre ich spolužiaky. A že v týchto priestoroch zažijú čosi úžasné. A tu možno budú spomínať celý život a vrácať sa. Tu som sa učil a v tejto triede som sedel. Tu som mal dobrých priateľov a priateľov. Že tu zrazu na tomto mieste sa bude postupne vytvárať vzťah. Vzťah, čo si posvetný, čo postane v srdci. Potom, keď sa presuníme z tohto kostola na dvor, chceme posvetiť túto budovu, teda v cirkvi ukázať, že táto budova je určená, oddelená pre Božie veci. A v tejto škole, cirkevnej škole, sa má diať nielen vzdelávanie, ale aj duchovné usmerňovanie. Čiže ide aj o tú odzorka duchovný priestor.